Srdečne vás všetkých pozdravujem a vítam vás v podcaste Sila esencie ženy. Dnes sa veľmi teším, pretože mám fantastickú tému, ktorú podľa mňa rieši každý jeden z nás. A je to dokonca naša najväčšia istota v živote a dokonca jedna z najzákladnejších potrieb. A je to zmena. A zmenu nie vždy sa nám darí dosiahnuť tak, ako by sme chceli. A ja tu mám dnes fantastického hostia na to a je ním transformačný líder, ktorý pomáha ľuďom dosahovať ciele a takým pomáha zlepšovať a skvalitňovať život. A je ním Andy Vinson. Andy, vítaj. Som veľmi rada, že si prijal pozvanie a veľmi si to vážim. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie a teším sa na to, čo nám tento rozhovor prinesie. Aha, aj ja. Verím, že si to diváci s nami užijú a že ťa trošku vyspovedám, pretože ty si odborník, čo sa týka zmien. Pretože pri dosahovaní cieľov je veľmi potrebné urobiť pár zmien občas. A z toho dlhodobého hľadiska sa nám nie vždy tie zmeny daria udržiavať alebo aj dosahovať, samozrejme. A možno hneď na úvod otázka na teba, Andy, ktorá súvisí mimochodom s názvom podcastu. Keď poviem Sila esencie ženy, čo to v tebe vyvoláva? Čo ty pod tým pojmom vnímaš? Vnímam naozaj presne to, čo v tom názve je. Pretože žena je jednou úžasnou esenciou 4 žien za mesiac, ktorá prináša absolútne unikátnosť a výnimočnosť každého toho jedného cyklu, kde keď žena príjme práve tento dar, ktorý má, dokáže neuveriteľné veci a my ako chlapi nemáme absolútne šancu vtedy. To je pravda, to si povedal veľmi krásne a niekedy si ani my sami ženy neuvedomujeme, že máme takýto dar. A ako súvisí podľa teba táto sila esencie ženy s tou zmenou v tom dlhodobom hľadisku? Hej, že aby sme ju mohli dosiahnuť a ako tá sila esencie ženy s tým súvisí? Veľmi, veľmi súvisí, pretože každé to obdobie toho jednotlivého cyklu prináša pre ženu určité talenty. A ja napríklad aj v mojom diári úspechu, ktorý som vytvoril práve s Hankou Trnčákovou, ktorá sa problematike cyklickej ženy venovala, a on tam presne uvádza, že čo v ktorom tej etape toho cyklu je potrebné, aby žena robila, ale aj čo nerobila, alebo sa tomu vyhýbala, pretože buď jej to ide s ľahkosťou, alebo jej to ide s ťažkosťou a musí sa vyslovene prekonávať. Takže keď žena pochopí práve samu seba, tak veci jej dokážu ísť s oveľa väčšou ľahkosťou a ako keď to robí kedykoľvek, alebo si povie, no teraz by som mohla toto, ale nemusí to vždy ísť. Hej, možno ju to stojí veľa energie, veľa úsilia, ale keď to spraví v tom správnom cykle alebo v správnom čase, tak tú vec urobí za pár minút a ešte si to aj užije. To je pravda. A keď sme už pri tých cykloch, a áno, má to súvisieť s tou zmenou, tak čo myslíš, že kedy je najlepšie u žien začať s nejakou zmenou? Ktorú chceme vidieť v našich životoch v tom pozitívnom slova zmysle, myslím. No, keďže ten cyklus sa nám pravidelne každý mesiac opakuje a zmena nie je záležitosťou 1 hodiny, lebo my sa zmeníme, my keď sa rozhodneme pre zmenu, tak sme sa rozhodli teraz. Ale otázka je, aby sme to vydržali a vytrvali. Takže tú zmenu robte kľudne aj teraz v tomto momente. A urobte si svoj plán, ako ho budete dodržiavať. Pretože ten mesiac budú momenty, kedy sa vám to bude páčiť, kedy si to budete užívať, tú vec, ktorú ste sa rozhodli zakomponovať do vášho života. A budú momenty, kedy to budete neznášať a budete sa obviňovať a že to nedokážete a že vám to nejde a že to nevydržíte a že zase zlyháte. Takže keď človek sa pripraví na to, že toto sa bude opakovať v nejakom rytme a na to si žena povie, že OK, a keď prídu tieto myšlienky, tak urobím toto, nebudem sa obviňovať, ale budem sa oceňovať, tak zrazu to, prečo sa rozhodneme, vie nadobudnúť aj skutočne trvalý charakter a stať sa to pevnou súčasťou života tej ktorej ženy.
Mm-hmm. To si krásne povedal. Keď sa ale zamyslíme, tak nie je zmena ako zmena, ktorú chceme v živote vidieť. A ono to môže byť z pohľadu vonkajších zmien, ktoré nevieme ovplyvniť, ale potom sú to aj zmeny, ktoré my sami chceme v tom živote vidieť a my sami potrebujeme priložiť ruku k dielu, aby tá zmena nastala. A čo si myslíš, že prečo je také ťažké možno pre niekoho zmeny robiť? Alebo aj príjmať? Môj dobrý kamarát Roman Ragala, ktorý je naozaj špičkovým psychologom, terapeutom, by dal na to veľmi jednoduchú odpoveď. Lebo mozog. Áno, to si pamätám. Lebo mozog, áno, ty si absolvovala u nás tréningy neurolingvistického programovania. Pretože náš mozog je jeden lenivec. Náš mozog bude robiť všetko preto, aby nemusel vynakladať žiadnu energiu navyše. Pokiaľ sme sa rozmnožili, tak splnené miesto alebo teda zmysel života naplnený pre evolúciu, takže genetický potenciál sme odovzdali, v podstate sme zbytoční pre tento svet ako taký. A vtedy začína vlastne tá práca samého so sebou, kedy sme konfrontovaní sami sebou, kedy väčšinou sme už dosiahli nejaké tie hmotné ciele, to znamená, máme nejaké zázemie, máme kde bývať, máme nejakú prácu, máme možno nejakú rodinu, máme nejaké to zázemie a zrazu človek po 30-ke, po 40-ke, po 50-ke zrazu sa ide možno nadýchnuť a rozmýšľať, čo ďalej, ako ďalej. A tak sa mi nechce, pretože to predchádzajúce obdobie, najmä u žien je to náročnejšie, pretože ten kolotoč, vychovať deti, domáce práce, domácnosť, jedno z druhým, potom ešte popri tom si možno riešiť nejakú tú svoju kariéru a robiť všetko pre všetkých, len nie pre seba. A zrazu napríklad deti odídu z domu a tak ďalej, zrazu si žena začína uvedomovať, že a kde som v tom všetkom ja? A toto kde sa nachádza? No a tam vznikajú presne tieto všetky konflikty samej v sebe, s tým, že cez sebaobviňovanie, sebalútosť, potom obviňovanie partnera a všetkých naokolo, potom zase sa vrátime na začiatok, že za nič nestojím, nič neznamenám, čo som doteraz vlastne ja urobila, len som tu žila pre všetkých ostatných. A je to taký kolotoč, o ktorom si dovolím tvrdiť, že aj naozaj z mojich tréningov alebo coachingov so ženami je, myslím si, že dovolím si povedať, viac ako 99% žien permanentným vnútorným dialógom, ktorým oni prechádzajú a keď ho dokážu, ako sa povie, vhodným spôsobom uchopiť, prijať, dovolia si byť v tom všetkom hravé, zvedavé, neobviňujúce, tak dokážu objaviť takú silu samej seba, že zrazu paradoxne vekom začnú úžasným spôsobom kvitnúť a byť obrovskou hodnotou. Mm-hmm. Neviem, možno ty máš inú skúsenosť. No práve, že mám presne túto skúsenosť. Takže, a ty si spomínal ten mozog a áno, tým, že som prešla tréningami, tak si spomínam aj na to, že sme sa rozprávali o tom, ako ten mozog veľmi tie zmeny nemusí a že on potrebuje na to dosť, respektíve viacej energie na to, aby nejaká zmena vôbec mohla nastať. A práve preto mu potrebujeme trošku pomôcť v tom, aby tá zmena akákoľvek nastala. A vieš, že zaujíma ma tvoj názor, lebo stretávaš sa s tým určite aj s klientmi, že my vieme, nielen ženy, ale teda vo všeobecnosti, že čo by sme mali robiť? My vieme, že čo proste potrebujeme v našom živote zmeniť, a možno aj začneme, ale zrazu neviem, čo sa stane, možno pár dní, možno pár týždňov vydržíme a nič. A vrátime sa tam, kde sme boli. A teda čo s tým, hej? Čo s tým? Ako to urobiť tak, aby to nebolo, že nás to tam zase svične tam, kde sme boli? Ja ti poviem odpoveď, ktorá sa vám nebude páčiť. Dôvody poháňajú všetko. Ak máš dôvod, dokážeš ráno stať o 5:00 z postele. Ak máš dôvod, dokážeš byť 3 dni hladný. Ak máš dôvod, vieš zabehnúť teraz kľudne aj 5 kilometrov, keď pôjde o život tvojho dieťaťa. Ak máš dôvod. A paradoxne, súčasná doba, komfort, ktorý sme si vytvorili okolo seba, životný štýl,
nepodporuje to, aby sme my veci menili. Mm-hmm. Prečo? Lebo my žijeme v komforte. Kedy sme ochotní urobiť zmenu? Vtedy, až keď to extrémne bolí. Prečo? Niekto povie, ale ja chcem toto. Lenže to je slabý dôvod. A my reálne, z mojej skúsenosti, ľudia v našej kultúre, v našom prostredí, kde fungujeme, väčšinou, ako sa povie, že dobrovoľne urobia zmenu, až keď sú zatlačení do rohu, alebo už sú bez východiskovej situácii. Vtedy sú ochotní. To znamená, kedy človek začne behať? No vtedy, keď mám vážny zdravotný problém, alebo športovať. Hej. Alebo páči sa mi nejaký chlap, tak chcem dobre vyzerať, tak zrazu začnem cvičiť, zrazu sa začnem obliekať, idem kaderničke, nechty, všetko toto, všetko funguje. Keď mám silný dôvod. Ak ten dôvod nemám, prečo by som mal? Veď to je pre mozog namáhavé. Akákoľvek nová vec, akákoľvek námaha nastojí energiu. A ten náš vlastný mozog je vlastne tým najväčším hejterom tých našich pokusov, aby sme v tom vytrvali. To znamená, každý jeden človek potrebuje si dávať dôvody. Prečo ráno vstaneš? No pretože musíš, nie preto, že sa ti chce. Väčšina ľudí vstane, lebo musí ísť do práce. Musím vychystať deti do školy. Prečo v sobotu si nepoležím? No lebo kto navarí ten obed? Áno? To znamená, my veľakrát tam máme to spojené práve s tým, musím to urobiť. Nie s tým, že chcem to urobiť. No a potom veľa ľudí práve musím a zabudnú byť v tom prítomnom okamihu a vychutnávať si tú činnosť, ktorú robím. A mám to ako nutnosť. A tým pádom veľa ľudí si práve voči tomu vybuduje ešte aj averziu. Hej, už aby tie decka vypadli, na všetko som tu sám alebo sama. A potom my vlastne linčujeme samých seba zo svojho vlastného vnútra a nevieme sa z toho dostať. A potom po nejakom čase, keď už deti odrastú, tak či už muži alebo ženy robia také tie radikálne rozhodnutia, že odídem od partnera, alebo najdem si milenca, milenku, alebo jednoducho urobím, ako sa hovorí, že chlap si kúpi motorku, áno, v ideálnom prípade. takže my to riešime rôznym spôsobom. Alebo je tam, že môže to mať aj ďalší efekt, prepadnutie nejakým holizmom, alkoholizmu, alebo workoholizmu, športoholizmu. Áno, že proste jednoducho prepadnem naozaj nejakej činnosti, aktivite, kde naberám ten dopamín, ktorý mi chýba v tých činnostiach, na ktoré som si zvykol, ktoré ma napríklad už vytáčajú. To je také krásne, že keď sa žene narodí bábätko, tak je taká, ešte to prvé, všetko musí byť tip-top, áno, izbička namalovať, toto všetko, oblečenie, starostlivosť, všetko študuje, čo kedy má dať papať, ako to má fungovať. Keď už je štvrté, tak ani nevie, že je, lebo ho vychovávajú tie tri, ktoré sa narodili skôr. A je to už taký štandard a ten náš mozog si extrémne rýchlo chce zvyknúť na komfortnú zónu. On bude všetko robiť preto, aby sme si na to zvykli a ho to nestálo energiu. A potom my veľakrát zabúdame na tie dôvody, zabúdame na to prečo. Ale my máme jedno prečo. Chcem sa mať lepšie. Lenže my to lepšie, a to je môj názor, je chyba, my to lepšie vnímame ako záležitosť emocionálneho momentu. To znamená, ako sa cítim teraz. Som šťastný? Som niekde plný dopamínu? Ak nie, čo rýchlo spravím? Väčšinou dneska stačí si zobrať do rúk telefón, áno, a naskrolovať si, pokiaľ teda tam nevidíme niekoho z blízkych, kto má peknú fotku, krajšie auto a nevytočíme sa náhodou nad tým. A jednoducho máme také tie rýchlo dobíjacie dopaminové bomby, cez čo my si ukojíme vlastne tú prázdnotu, ale to nemení náš život. To nám prinesie len ďalšiu frustráciu a tu dobíjame čím? No zase ďalšími dopaminovými bombami. Ľudia, ktorí sú v tomto trošku zbehlejší, vedomejší, tak si uvedomia alebo si naučia vytvoriť ten rytmus, že idem na prechádzku do lesa, do prírody. Telefón napríklad nechám doma. Pracujem so svojou vlastnou vďačnosťou. Nejaké výčitky, ktoré napríklad majú tendenciu ovládnuť,
tak premieňam na oceňovanie seba samého. A stávame sa vedomým kontrolórom našej pozornosti. To znamená, buď tú pozornosť ja venujem výčitkám, obviňovaniu, zraneniam, bolestiam, alebo tú pozornosť zameriavam na oceňovanie, vďačnosť, pokorenie sa, štúdium, prírodu, ktorá nás, či chceme alebo nechceme, naozaj vie dobiť ako externý zdroj energie. A toto je to, čo nosíme my sami vo svojom vnútri. Čiže my sami seba výrazným spôsobom riadime na základe toho, čomu venujeme pozornosť. Presne tak, kde je fokus, tam energia, kde je energia, tam výsledok. Ty si to veľmi pekne pomenoval na začiatku. Si spomínal, že treba mať dôvod. Je dôležité, aby človek, lebo keď človek len chce a nepotrebuje, no, neviem, či nebude fungovať. Úprimne, veľa ľudí chcú mať šťastnejší život, chcú mať viac peňazí, chcú byť zdravší, chudší, prestať fajčiť. Ľudia chcú, toto chcú všetci. Ale prečo sa to podarí len takému malému množstvu? Pretože ten dôvod je pre nich slabý. Presne. Ten mozog ich nebude, ten mozog bude robiť všetko preto, aby prokrastinovali. To je rozdiel medzi tým úspešným a neúspešným. Úspešný koná. Neúspešný hľadá dôvody, prečo nemôže konať. Áno? A to je bodka. Za tým sa to celé koná. Rozhodni sa a konaj a rob to dovtedy, kým ten výsledok dosiahneš, alebo sa nesťažuj. Lebo jednoducho ten tvoj, ja to hovorím, máme také dva hlasy vnútri. Ten tvoj lúzer, alebo taký čerti, ktorý v tebe je, on bude všetko robiť preto, aby si ti šetril energiu. On ťa bude obviňovať, on bude ti hovoriť jednoducho, nemusíš to robiť, veď čo ti chýba, nesťažuj sa, nežiješ v Afrike, pozri, máš čo jesť, máš kde bývať, aj robotu máš, rozumieš, aj chlap je celkom fajn, rozumieš, deti sú celkom ok. Čo sa sťažuješ? Ale tuto nejde o to, aby sme sa sťažovali z pohľadu toho víťaza. Hej, tu ide o to, aby sme my využili dary, ktoré sme dostali od Boha. Aby sme žili naplno. Aby sme priniesli tomuto svetu hodnotu. Aby sme boli možno svetlom pre ostatných, ktorí to už dávno vzdali. Aby aj keď to boli, tak sme dokázali sa postaviť a ukázať možno sami sebe, iným, že aj napriek tomu to boli, ja to vnímam ako darček, vďaka ktorému ja rastiem a stávam sa silnejším človekom. A samozrejme, nikto teraz nehovorí o tom, že máš byť stále jak vysmiaté slniečko, ružové okuliare a no problém. Ale nenechať sa ovládať tými emocionálnymi bombami, ktoré nás majú tendenciu, a to je robiť tento lúzer, ktoré majú tendenciu nás dostať do absolútneho ponižovania, seba deštrukcie a stáleho seba obviňovania, ktoré mi hovorím, a za nič nestojíš, ty na to nemáš. Ty nič nedokážeš. A toto je ten problém. Poplakať si, ako sa povie, že zo srdiečka uľaviť si, hej, aj si buchnúť pesťou do stola, je v poriadku. Ale problém je, keď to trvá už niekoľko týždňov. Hej, keď je to ako nejaký detox, ktorý trvá pár dní do tých 7 dní, že naozaj človek má žiaľ, áno, stane sa nejaká tragédia, niekto zomrie z blízkych, je úplne v poriadku, keď ten človek 7 dní žiali, alebo tak plus minus pár dní, keď to dostane zo seba, keď to vyplače, keď to vykričí, keď to vybucha, je to úplne vhodné. Ale problém je, keď žiali už niekoľko mesiacov. To je problém. Hej, to znamená, že po tých 7 dňoch už by mal začať ísť potom možno aj medzi ľudí. Nehovorím, že má byť usmiatý, ale ísť do prírody. Začať si všímať to okolie. Potešiť sa z toho, že aký je krásny strom, že aká je krásna modrá farba na oblohe. Hej? A hľadať tieto veci. A to neznamená, že zrazu človek bude šťastný. Ale pre mozog sú to impulzy, čomu má venovať pozornosť. Samozrejme, keď to na tej duši boli, ono to bude bolieť. Ale začnem fungovať s ľuďmi. Začnem sa zameriavať tú pozornosť na inú vec, ako na tú, ktorá ma zranila. A pomaličky sa človek z toho dokáže naozaj prirodzeným spôsobom, zdravým spôsobom dostať. To znamená, nevzniká v ňom ako keby zápis z toho zážitku, ale prirodzeným spôsobom sa to aj vyplavuje z toho tela a človek naozaj prejde takým momentom, aj bolestivým, naozaj takým tým
zdravým, prirodzeným spôsobom. Ja nie som zastanca takého toho hypu, že nech sa deje čokoľvek, tak buď stále vysmiatý, nahypovaný. Lebo to nie je prospešné pre tú našu bytosť. To je proste, keď zameteš smeti pod koberec, tam stále budú. Presne Čiže tak. treba to dostať von zo seba. Presne tak, ono sa to potom somatizuje. Ale no, teraz, lebo toto bolo o tej vonkajšej zmene, akým spôsobom s ňou možno naložiť ideálne. A keď by... A spomínal si ten fokus, lebo o tom sme sa tiež rozprávali, ale je rozdiel medzi pozornosťou a fokusom. Čo si vyžaduje zmena je mať na ňu energiu a áno, aby tam bol pozornosť a aj fokus, by som povedala, pretože rozdiel medzi pozornosťou a fokusom je taký, možno si spomínaš, neviem, či si to robil ty, keď si bol malý, ale my sme sa tak hrávali, aj na základke to bolo, že sme mali sklíčko a zrkadielko a sme reálne ako keby smerovali teda zrkadielko alebo sklíčko, slnko a sme smerovali ten lúč toho slnka na ten papier, až kým nezačal horieť. A väčšinou sa stáva, že tá zmena alebo cieľ, nazvime to, nie je dosiahnutá práve preto, že buď človek ako keby nevenoval dostatočne dlho pozornosť a fokus a aj hlboký fokus na tú danú vec a tým pádom potom sa to aj nepodarilo. A samozrejme z toho dlhodobého hľadiska ono sa aj hovorí, že keď človek dosiahne rýchlo cieľ, tak buduje skôr ego. Keď je to o dlhodobejšom dosahovaní tých cieľov, lebo tam prídu tie prekážky, tak budujeme aj ten svoj charakter. Takže ono sú to také rôzne uhly pohľadu, ale keď sa vrátim k tomu fokusu, ako to ty vnímaš? Ako veľký problém dnešnej doby. Väčšina ľudí sa už dnes nevie sústrediť. Deti sa nevedia sústrediť. Považujeme to za hyperaktivitu a všetky tieto DH, ADH a všetky tieto možné názvy, dávame tomu nálepky. Ale uvedomme si krásnu vec. Filmy pred 10 rokov dozadu, jeden záber trval kľudne aj 5 minút. Dnes, keď pozeráš najnovšie seriály alebo filmy, tak každých 5 sekúnd sa mení záber. A tá doba sa skracuje. To znamená, my sme sa vytrénovali na neustále podnety, snímanie nových podnetov. Štúdie dokonca dnes ukazujú scrollovanie na sociálnych sieťach. To si teraz možno zvedomí každý jeden. Jak ideme? Ak ťa nezachytí aj prvý impuls, niečo, nadpis, niečo, šok, tak proste ideš ďalej. Hej, prvé sekundy sú absolútne kľúčové. A to s tým súvisí aj to, že my nevieme dlhodobo udržať pozornosť. Dokonca určité štúdie hovoria, že sa vieme plus minus sústrediť tak 11 minút. Ale keď nás niečo rozptýli, až 25 minút nám trvá na to, aby sme sa dostali späť do daného flow. Do daného sústredenia. Naozaj je s tým obrovský problém. A multitasking toto jednoznačne len a len podporuje. Takže, aby sme sa vrátili k úplným základom, je dávať si jednu hlavnú úlohu na deň. Nie 10. Jednu jedinú. A robiť všetko preto, aby sme ju v tom danom dni dokončili a urobili ju. Čo nám to prinesie? Prinesie nám to dopamín. Áno, ale na základe našej aktivity. Koľkokrát ľudia zažívajú to, že ráno odídu z domu o 7, prídu večer o 8, majú pocit, že celý deň niečo robili, ale vlastne nič neurobili. Áno. A to zažívajú, aj ja som to x-krát zažil, predpokladám, že aj ty a množstvo ľudí toto má pocit, že tak som veľa robil, ale vlastne nič som neurobil. A prečo? No lebo ešte toto, deti na kružok, toto nakup. A vráťme sa zase k základom. Čo tak si spraviť? Jednoduchý papierik, diári, kde si to napíšem tie kroky. Lenže nechce stihnúť 20 vecí za deň, lebo to je frustrujúce. Vám stačí jeden telefonát, ktorý bude trvať 15 minút nečakaný a rozbije sa vám celý váš časový manažment a jednoducho ste skončili. To znamená, v dnešnej dynamickej dobe časová flexibilita je ďaleko dôležitejšia ako rigidné trvanie toho, že musím dodržať všetko, čo som si napísal, lebo perfekcionizmus v tomto je zabijak
toho naplnenia samotného človeka. A keď my si dovolíme tie veci robiť s ľahkosťou, ja tomu hovorím tak, myslím, že Steve Covey to v danom čase definoval, že naplánujte si 60% denného harmonogramu a 40% vás zhltnú náhodné udalosti. Hej? A to je ako tie nečakané telefonáty. Takže my sami za seba ten fokus vieme udržať podľa toho, keď sa my budeme učiť byť v prítomnom okamihu. To znamená, tú činnosť, ktorú ja práve teraz robím, tak ju robím a užívam si ju. Aj keď je mi nepríjemná. To znamená umývanie riadov. OK, tak umývam riady a umývam ich teraz. A som tu teraz v tom prítomnom okamihu. Problém je, prečo sa nám to nedarí, totiž užívať si ten prítomný okamih. A prečo my sme v podstate v tom multitaskingu. Prečo vlastne sme vyčerpaní. Prečo nás to celé zhltáva. Lebo my, keď robíme tú činnosť, tak my myslíme na to, čo budeme robiť najbližšie, čo nás čaká, ako to všetko zvládnem, alebo ďalšia skupina ľudí je v myšlienkach, čo sa stalo včera. Hej? A riešim to, čo mi včera nepovedal muž, žena, čo urobili, neurobili deti, alebo tí ešte väčší experti sú zavesení 20 rokov dozadu, kde im otec povedal, že ty nič nedokážeš. Áno? To znamená, že frustrujeme sa z toho, čo je v minulosti, ale nevieme to zmeniť. Sme tam zaháčknutí. Alebo sa obávame toho, čo nás čaká. Namiesto toho, aby som bol tu teraz v tomto momente a vychutnával si ten okamih. Áno, ja viem, teraz už niekto hovorí, že ale Andy, tebe sa to povie, vieš, ja mám toľkoto povinností, toľkoto úloh. Ja viem. A máš na to len 24 hodín denne. Ale ako je možné, že niekto to stihne? Lebo my si potrebujeme dovoliť delegovať naše úlohy na deti, na partnera. Potrebujeme si dovoliť byť nedokonalou ženou, mamou, otcom. Potrebujeme si dovoliť byť doma v teplákoch, aj že proste nemám povysávané, nemám ožehlené. Samozrejme, prúserie, keď to už mesiac hovorím, hej? Ale dovoliť si to. Dovoliť si to. A toto je to, kde my potom sa vlastne zacyklujeme a utekáme z toho. To znamená, na jednej strane máme ten perfekcionizmus, kde chceme byť dokonalí, vo všetkom dokonalí. V práci, manželka, milenka pre svojho muža, úžasná mama, stále krásne vyzerajúca, ešte chodí medzi tomu na jogu, potom si chodiť zabehať, potom s kámoškami na kávu, v práci podávať heroický výkon, byť najlepšia vo výsledkoch a tak ďalej a tak ďalej. Ale ja sa pýtam, prečo? Pre koho? Aby som domov potom prišla večer unavená, a keď príde za mnou najdrahší človek na svete, to je môj muž a prípadne moje deti. A ja poviem, vieš čo, prepáč, dneska som unavená. Mala som toho veľa. Bolí ma hlava. To dlhodobo nespraví šťastného nikoho. A toto je to, že ja sa pýtam prečo. Preto, lebo chceme byť Superman, Superwoman? Pretože chceme sa vyrovnať niekomu, koho sledujeme na Instagramovom účte? A ten má doma 3 pomocníkov, ktorí za ňoho žehlia, upratujú, ale ja vidím, že je vždy nastajlované doma, upratané a tak ďalej a tak ďalej. Prečo? Problém je, že ľudia veľakrát nevedia prečo. Prečo? Súhlasím. Nevedia prečo žijú, nevedia kam smerujú, nevedia aké majú tie dôvody. A zase sa vraciame na začiatok toho, čím sme dnes začali. Aké máš dôvody? Robíš to pre seba? Alebo ideš niekomu niečo dokazovať, aby si dostal ocenenie od niekoho a to ti potvrdilo, že za niečo stojíš na tomto svete. Toto si presne teraz mi nahral, lebo v súvislosti práve aj s tým dosahovaním zmien niekedy... lebo my ako ľudia radšej dávame, ako príjmame. To znamená, že radšej urobíme niečo s nami pre niekoho, že zmením sa ja, lebo neviem, pre partnera, lebo chcem s partnerom chodiť, ja neviem, na nejaké túry alebo čokoľvek, ale není to ako keby... musí to ešte ako keby podporiť to okolie, tú zmenu. To som tým chcela povedať. A ten dôvod a tá motivácia musí byť veľmi silná, aby sa to v konečnom dôsledku podarilo. To znamená, že jak sme rozprávali o tom, že nestačí len chcieť, potrebujeme to aj potrebovať a mať silný dôvod a potrebujeme tú zmenu si už
tú zmenu, ako bude vyzerať moje budúce ja, aj vedieť, vizualizovať a úplne jasne, možno vo väčších detailoch aj predstaviť. Presne, ako sa budem cítiť, čo vlastne tou zmenou dosiahnem, ako ma to ovplyvní tá zmena v tom živote. A to je to silné, prečo to idem aj ďalej robiť. Nie je nič vôbec zlé na tom, keď dôvod na zmenu je náš partner, sú naše deti. Dokonca nejaká štúdia hovorila o tom, že žena, ktorá mala nižšie sebavedomie a podstúpila nejaký chirurgický zákrok, plastickú chirurgiu na to využila, tak že reálne sa jej zvýšilo sebavedomie, cítila sa lepšie. Je to úplne v poriadku. Úplne v poriadku. Keď to je zdravým spôsobom urobené. A keď to len podporí naozaj mňa, ale keď sa stanem na tom závislým, a neviem sa napriek tomu tej zmene ja oceniť, tak tam už vzniká potom zase ten problém. Opakované plastické operácie do nekonečna a idem. Aj tak vo vnútri sa cítim prázdny alebo nenaplnený. To je problém. To už je skôr záležitosť potom pre psychológa, alebo pre nejakú terapiu. Takže ono vo väčšine prípadov keď sme sa k niečomu odhodlali, my sme sa neodhodlali, pretože sme chceli. My sme sa veľakrát odhodlali preto, lebo nás niekto nasral. Alebo to bolo, že však ja ti ukážem. Ja ti ukážem, že ja na to mám. Ja ti ukážem, že to dokážem. Alebo to bol nejaký zdravotný problém, alebo ako som povedal, niečo, čo sa nám nepáčilo. Čiže tá bolesť. Lebo v živote máme dve sily. Dve sily, kvôli ktorým robíme všetko. A to je túžba po radosti, potešení, uznaní, alebo nás donúti vec urobiť niečo, lebo sa chceme vyhnúť bolesti. Áno? To sú dve naše hybné sily, v ktorých sa my hýbeme. Nič iné tam nie je. Nič iné. To znamená, samozrejme, mohli by sme potom hovoriť o hodnotovom rebríčku, mohli by sme hovoriť o identite, mohli by sme hovoriť o nejakom spoločenskom zázemí, alebo kultúre, alebo náboženstve, ktoré je tou hybnou silou u nás. Ale toto sú také tie sily, kvôli ktorým robíme tieto veci. Že buď chceme získať potešenie, alebo sa chceme vyhnúť bolesti. Spomínal si identitu teraz. Ako identita súvisí s tou zmenou, ktorú chceme dosiahnuť? Veľmi, veľmi. Keď ju dáme do vhodnej roviny, zmena vie byť pomerne ľahká. Prečo? Čo je to vlastne identita? Identita je určite tak jednoducho povedané zmes mnohých presvedčení a vied o seba samom. O tom, čo si myslíme sami o sebe. Kto sme, za koho sa vlastne považujeme. Alebo tak jednoducho povedané, je to príbeh o nás samotných, ktorému sme uverili. A ten príbeh o nás samotných rozhoduje o tom, ako sa my budeme správať a ako sa budeme aj cítiť. Takže áno, v dnešnej dobe, ja trošku sa možno vrátim ešte na začiatok, v dnešnej dobe to ženy vlastne vôbec nemajú v konečnom dôsledku ľahké a majú môj úprimný obdiv, keď to dokážu zvládať. Pretože keď si to zoberieme, na nich je obrovský tlak. Je tu tlak spoločenský, vie tu byť tlak náboženský a vie tu byť tlak osobný. To znamená v súvislosti s tými vlastnými pocitmi, intuíciou, identitou, to, čo sa všetko odohráva v tom našom vnútri. Tlak spoločenský. No, musím dokázať konkurovať chlapom. Emancipácia, byť samostatná, sebestačná, nezávislá. Veď to sa dnes nosí, to je absolútne úžasné. Áno. Na strane druhej, v značnej forme náboženský. Áno. Žena sa má podriadiť mužovi. Áno. Žena má nasledovať svojho chlapa. Žena má mať bázeň pred mužom, má mať bázeň pred Bohom. To znamená, má sa stať poslušnou. Čo už ale vytvára dosť výrazný konflikt so súčasným spoločenským trendom. A teraz prichádza ten tretí. To znamená to, čo tá žena v skutočnosti vo vnútri cíti. Ale čo vlastne cíti, keď tento smer jej hovorí, rob to takto?
tento smer jej hovorí takto a ona v tom svojom vlastnom priestore cíti len jeden obrovský chaos a zmetok. A potom skúša rôzne kurzy, tam yoga, taký trend, také náboženstvo, taký kurz, taká knižka, taká esencia, taký kryštál, taká vec a taký amulet a taká terapia a zrazu aj tak po rokoch cíti, že v podstate sa nikde neposunula. V značnej miere. Stále vo nej to vnútorné, ten hlas, to dievčatko hovorí, a to je všetko? To je to, čo naozaj som chcela? A potom zrazu sa prihovorí jeden hlas, druhý hlas, alebo to spojí s týmto príbehom, s touto identitou. A takto nejak ten čas za sebou ide. Až do momentu, keď si vlastne neuvedomí ten základ, kto som. Kto ja vlastne som na tomto svete? Aké je moje miesto na tomto svete? Kam ja vlastne smerujem a nepríjmem samu seba. Aj s tou nadváhou, aj možno s tými krivými zubami, aj s tými vypadanými vlasami. A nepríjmem samého seba a poviem si, toto som ja, som šťastný, že som, ďakujem za život a teraz sa idem rozhodnúť. Vyhovuje mi to mať takto ten životný štýl? Vyhovuje mi byť tým, kým som teraz, ako sa vidím? Alebo chcem na tom zapracovať a chcem to niekde inde posunúť. A ja si môžem dovoliť zmeniť svoj vlastný príbeh o sebe. Častokrát na mojich tréningoch kladiem otázku, kto si, za koho sa považuješ. Samozrejme častá odpovede. Žena, chlap, Andy, Petra, Mária, mamina, manželka, muž, žena a tak ďalej. A potom kladiem ešte jednu otázku. Keby si sa mal prirovnať, že si ako čo, tak už tam vznikajú otázky. Ako to myslíš? Keby sa mal k niečomu prirovnať, nejakému zvieraťu, niečomu okolo teba, tak niekto povie, som ako slnko, som ako vták, som ako oceán, som ako vesmír, som ako Boh, som ako motika, som ako čokoľvek. A už v tomto jednom slove my výrazným spôsobom vieme vydefinovať, ako naozaj ten človek prežíva svoj život. A to je možno aj otázka pre vás, ktorí dnes sledujete tento podcast. Položte si otázku, si ako čo? Za koho sa považujú? Si ako čo? Možno ti naozaj napadne, som ako slnko, a možno ti napadne, som ako mrak, som ako veľryba, som ako súd piva, som ako demižón, alebo som ako lienka, mucha, čielka, orol, lev. Neviem, čo ti napadne. Táto otázka v mnohých prípadoch hodne mení veľa vecí v živote a hovorí o tom človeku. A poviem príklad. Raz na tréningu som položil túto otázku a jedna pani, že ona je ako veľryba. A bol to tréning, ktorý som robil v minulosti, volal sa Telo ako dôkaz, kde cieľom teda ľudia chodili, ktorí si chceli vyformovať postavu, chceli schudnúť a naozaj ona mala nadváhu. A ja som jej povedal jednu vec, pokiaľ toto budeš stále o sebe tvrdiť, môžeš mať akúkoľvek dietu, môžeš chodiť do fitka koľko chceš, budeš stále veľryba. A veľryba je obalená väčšinou tukom. Takže pokiaľ nezačneš hovoriť iný príbeh o sebe, aj keď dnes nemusí byť pravdivý, že mu neveríš, veľmi ťažko tvoje telo sa prispôsobí tvojej mentalite. Lebo mentalita spúšťa a dáva impulzy nášmu telu, ako sa má telo. Teda naše myšlienky tvoria tú hmotu, ktorou sme. Alebo teraz som mal zrovna tábor s tínedžermi, ktorý robíme každým rokom, volá sa tábor Mám na to, a riešili sme tam identitu s tínedžermi. A jedno dievča sa jej pýta, a ty si ako? Čo? A ona bola taká fakt, že sklesnutá, takto stála. Že ja som ako strom. Nie, ako les. A ja, že ako les? Tak mi to tak trošku nedávalo, že les je predsa pre mňa taký svieži, taký plný energie. A ono, že ja som taký tmavý, hustý les. A on to reálne bolo vidieť na jej fyziológii, na jej prejave komunikácie, väčšinou pozerala do zeme. A potom sme sa bavili, robil som s ňou také cvičenie a zrazu ona hovorí, že ona je svieži les. A že bolo fenomenálne, ona sa vystrela, rozžiarila sa jej tvár a úplne inak začala komunikovať. A to je ten príbeh o sebe. To znamená, my dokážeme vďaka tomuto príbehu, aj keď, pozor,
Na druhej strane naše vnútro to vôbec nemusí podporovať. Hej? Lebo tento loser ti bude hovoriť, čo si tu proste ťa nahováraš, akože čo si vymýšľaš, že pozri sa, vyzeráš v zrkadle jak demižon. Áno, tak si nehovor, že si ľahká, krásna ľaňka. Ale pozor, áno, ak je tam ten rozdiel extrémny, je veľký problém aj pre ten mozog, aby to prijal. Ale ak ja dám medzi tým nejaký most a poviem si napríklad, áno, už nie som veľryba, ale som delfín, hej, alebo som hravý delfín, tak úplne iný príbeh zrazu začnem ja o sebe hovoriť a iné správanie to priniesie do môjho života. Takže tých možností, ako sami so sebou pracovať, je jednoznačne extrémne množstvo. Ale ak by som mal k tomu dodať, príbeh, ktorý o sebe hovoríme, riadi náš život, riadi naše prežívanie, naše pocity a naše správanie. A v konečnom dôsledku tú celkovú energiu, to fluidum, ktoré z nás vyžaruje. Súhlasím s tebou. Ty si spomínal, že v rámci toho tábora tú dievčinu, ktorá bola ako tmavý les a urobil si nejaké cvičenie a zrazu už bola svieži les. Aké cvičenie to bolo? Je to prerámcovanie, sa tomu hovoríme. Je to jednoducho vymenenie toho vzorca, ktorý my nejakým spôsobom máme. A to prerámcovanie je pomerne veľmi jednoduché, kde ja som jej pomáhal nájsť možnosti, v ktorých by sa ona cítila dobre, aby bola tým, kým naozaj chce byť. A bol to veľmi podobné k tomu lesu, ale už nebola pochmúrny, ale už bola svieži les. A tam je veľmi dôležité, aby človek, lebo ten mozog má tendenciu sa potom vrácať stále do tých starých kolají, a tam je veľmi dôležité, aby sa vytvorila nová neurodráha. A my sme tej novej neurodráhe boli k nej láskaví a dali jej v nejakom čase niekoľkých dní, týždňov takú potrebnú podporu a všímavosť. Preto sa aj hovorí, že keď chcete nejakú zmenu, mozgu trvá záleží na tom, aký tam je emocionálny moment, pri ktorom sa to deje, ale kým sa zmena stane trvalou, tak to trvá od 7 až do 90 dní. Hej, to znamená, že ja potrebujem určité množstvo opakovaní urobiť, aby tá nová neurodráha v mozgu sa zosilnila dostatočne, že tá moja reakcia bude už po tej novej neurodráhe a nevrátim sa ako keby tomu starému správaniu, k tej starej neurodráhe, po ktorej som fungoval. Chodil. A tá stará neurodráha ale nezaniká. Ona tam stále je, není možno z nej diaľnica, ale je z nej tak ako keby najprv je diaľnica, potom je chodníček a potom nám zarastie a potom naozaj ona zanikne. Ona zanikne? V čase, ono to je presne, predstavme si to, ja to prirovnám takému chodníku v lese. Čím viac ľudí po ňom chodí, tým chodník je vyšlapanejší, tým sa rozširuje a možno jedného dňa tam spravia asfaltku. Áno? Ale keď tú asfaltku nebudeme používať, tak tie stromy z krajov začnú zarastať. Potom vplyvom prostredia aj ten asfalt popraská, začnú v tom vyrastať nejaké korienky, najprv tráva, potom také semienko a jedného dňa tá asfaltka úplne sa stane súčasťou toho lesa a zanikne tam tá cesta. Hej, takže ono v čase štúdie hovoria rôzne vyjadrenia k tomuto, aspoň teda, čo som čítal, tak niektorí sa vyjadrujú, áno, v čase neurodráha reálne zanikne, niektorí sa k tomu vyjadrujú hodne opatrne, že zostáva tam, áno, takže sú na to, aspoň teda, čo mám ja informácie, sú na to viaceré pohľady. Takže v podstate pre tú praktickosť života je to úplne jedno, či zanikne, či tam zostane. V každom prípade ide o to, ktorú ja používam v danom čase. Hej. Čo ale samozrejme, aby sme zase dali taký ten praktickú záležitosť, že ono s tým zaniknutím to nemusí byť až také jednoduché. Pretože koľkokrát sa nám stalo, že my sme niečo zažili v 3-4 rokoch a vyskočilo nám to v 40-ke. A my sme o tom nevedeli. To znamená, ono to tam bolo, áno, vytvorené, a po 10, 20, 30 rokoch nám to vyskočilo, my sme boli prekvapení, že jak je to možné. Hej, takže preto ono aj tie vyjadrenia k tomuto sú rozdielne.
Ja mám na to taký názor. Je to úplne jedno, pretože otázka je, ako to pomôže človeku v danom živote a ako on vie s tým pracovať. No, to súhlasím s tebou, preto sa na to pýtam, lebo ľudia sú aj na rôznych, aktuálne už aj na veľa veciach závislí a nie je to len alkohol a drogy, ale už kopec ďalších vecí a preto sa pýtam na tie neurodráhy, že super, ak to zanikne, lebo ak teda nie úplne a my k tomu pričuchneme, tak sme tam, kde sme boli. To máš jednoduchý príklad. Človek, ktorý sa dostane alebo teda vylieči z alkoholizmu, tak jedno zo základných pravidiel, že nemá siahať na alkohol. Chápeme sa? Aj keď je to 20-30 rokov, nemá siahať na alkohol. Tí odborníci vedia, prečo to tvrdia, ale zase poviem, že je to extrémne individuálne. Extrémne individuálne. Ja mám kamaráta, ktorý bol reálne na protialkoholickom liečení a dnes vie pekne krásne ovládnuť, keď si raz za mesiac si dá 2-3 poháriky aj s tým úplne v pohode. Vie, že toto má tak, si otestoval sám na sebe, nevracia sa k tomu, nevyskakuje mu to. Takže je to hodne individuálne. A čo by si poradil? Predstavme si situáciu, že sa niekto rozhodne, alebo ja sa rozhodnem, že idem, schudnúť 10 kg. Čo všetko ja potrebujem urobiť preto, aby som to dosiahla? A aké reálne zmeny, alebo možno by som povedala skôr rutiny, potrebujem do toho zaviesť a zakomponovať, aby som tú zmenu dosiahla? Poviem ti, ako to robí väčšina ľudí. Chceš? Kúpia si tenisky, tričko, nohavice alebo gate. Potom už keď majú ísť do fitka, povedia, že nemajú tašku, že ešte si musia kúpiť tašku a že vlastne ešte nemajú ani pernamentku a nemajú s kým chodiť. Áno? Takže takto to nerobte. Začnite hneď. A druhá vec je, ale teda toto najdôležitejšie je. Problém u zmeny u ľudí je, že chcú všetko hneď naraz a chcú robiť veľmi veľa zmien. To je pre mozog šok. Pre mozog je to v tom momente je váš najväčší nepriateľ. Keď sa bavíme o nových návykoch, treba ich zakomponovať do života po jednom a postupne. To znamená, viac ako jeden nový návyk mesačne by som v žiadnom prípade nezakomponovával. Maximálne jeden za mesiac. To je 12 za rok. Už to je